Jedna taká kytica sa vyrába aj niekoľko hodín, no. A potom sa to predáva od 5 do 20 eur za kus. Vicky je inak veľmi šikovná. Mhm, tak... Ja jej držím palce. Áno, čo povieš? Že je veľmi pekné, že napriek tomu všetkému ste si vy dvaja blízky. A aký by sme si mali byť? Vieš, my sme sa rozprávali iba o Petrinom podnikaní. O podnikaní? Mhm. Hádam, nie o pašovaní. O akom pašovaní? A o akom inom podnikaní by si ty mohla hovoriť? Krišo, o čom tu Larisa hovorí? Ja viem, že si pašeračka. I tvoja celá familia. Larisa, prosím ťa. O čo ma ty prosíš? O čo ma ty prosíš? Nerob to. Sadni si. Ja som tu skončila. No tak nie, prosím ťa. A mal by si si nájsť lepšiu spoločnosť. Larisa, veď počkaj. Poč... A toto bolo čo?